svojou tvorbou a pohľadom na umenie sa snažím vnášať úplne tie základné klasické atribúty, ktoré definoval ešte Aristoteles. A to si myslím funguje cez 2000 rokov. Nechápem, prečo by to nemalo fungovať v súčasnosti. Nejdeme vymýšľať fúrik, keď už fúrik je vymyslený dávno. Hej? Áno, som v istom zmysle tradicionalista, ale preto, lebo si myslím, že to fungovalo. Že to je rokmi overené. Som proti tomu, povedzme, herci prišli nepripravení na plac alebo na divadelnú skúšku, alebo boli nedochvíľní. No prosto to sa nemohlo stať, keď sme my prišli do toho divadla a prišli sme k takým pánom, ako bol Machata. V mojom prípade na novú scénu som prišiel, bol tam Binda Zedo, bol tam Ďusovašek, bol tam starý pán Blaho, Milan Kňažko, Emil Horvát, Huba už bol v Národnom divadle, Ida Rapajčová, Paveleková, no prosto Maco Debnár, no taký akože Vlado Miller.